Čaute ľudia, dneska si natočíme ďalšie videjko. V tomto videjku budeme točiť vodko, ako vždycky, a ako konkrétne presné, ani sa ma nepýtajte, kde som to zohnal, ale som s tým veľmi spokojný, takže vypráte sa. Takže, pozor. Tram tarará. Biu! Oh yeah! Akože, fajno. Hovorím, nepýtajte sa, kde som to zohnal. A no, to je nič moc, no teda, keď vám to nemôžem povedať, ale tak, no. Čo vám na to poviem? Takže, asi tak. Ideme vodko! Takže, pripraviť, pozor. Teraz. Takže, môžeme začať točiť a no. Takže zapnem to. Toto bude replay, takže neviem, čo vy na to budete hovoriť, ale tak ja som rád, že tu mám takto fajnovo. Pozor na to, pritiahnem si mikrofón. Tu nie je mikrofón, čo to je? Aha, tu sú mikrofóny, akože tankistické. Jedeme! Akože aby to bolo takto. Oh yeah. Počkaj. Skúsim si to pripevniť, ale ne, radšej si to dám takto, a to je dusiť. Takže ja som bol dosť dlhú dobu AFK, takže až ku konci bitky som zistil, že mi to môže docela slušne ísť ako hrať. Jako, bol som sa toto zobrať kakao a takto som bol AFK dosť dlhú dobu, takže to vysvetľuje tu také divné správanie toho tanku, že sa nehýbe. No. Za chvíľku prichádza chvíľa, no, už sa toto všetko pohybuje všade. No, a už sa začína hýbať. Takže, no, vyzerá to zatiaľ dobre, ja vám to prepnem do pohľadu tankistického. Zásah čistý, akože išlo mi to docela slušne táto bitka. Dosť dobrý damage som dal, ku konci bitky vám ukážem damage, zatiaľ ešte kúkajme. Ďalší zásah, tuším pri tretom zásahu, akože ešte nie, áno, fajnovo, jo. On sa až potom zobudil a všimol si ma, ale ja som ho už trafal. Už bol prakticky mŕtvý, takže raz ma trafil, to si pamätám. Ale tak to nevadí až tak. Nakoniec sme ho vyžrali, ale som rád, že som si dal volačo. Teraz musím rýchlo ustúpiť. Tak som len spravil, no. Takže, asi tak. Teda ale poviem vám to takto, tá príľba je dosť stará, ale je pohodlná. To je záhada. Ruská príľba Orioš. Keď na tomto videu vôbec budú nejaké lajky, tak vám poviem, kde som ju zohnal. No a teraz pozor. Teraz sa pripravte na okamih, čo sa stane s týmto tankom. 3, 2, 1, teraz. Poletí. Bum! Máme je. Amorák. Jakože fajnou. Toto sa mi strašne páčilo, čo sa týka tohoto videjka, že Amoráčky ako s E25-kou, ja ju mám na max vylepšenú, jednoducho všetko na nej mám top, je to dobré a no tak každý má na nej top, ale dobre, to je jedno. Jednoducho aj nabíjak mám všetko hotové, 100% mám na všetkom a ako je tam veľká šanca, že to sa stane, ale stále je to o šťastí, takže aj tak som rád. Aj ten kábel mám štve. Originál kábelis. Taký divný. Počkej. No, tak.
Už aby sme sa presunuli. To je presne pohľadu to, čo som robil včera. Ako jak som hral. On bol otočený. Ja som si ho mohol 2 razy trafiť. OMG. Lak. Dobre. No teraz to je na klasike. Prečo mám lagy? Bo ja to spomalím, poď sa to načíta. Dobre. By to mohlo byť dobre teraz. Na pohodu. Takže ešte je to dobré, no. Teraz sa budete čudovať, jak to spravím, ale bola v tom taktika. Takže asi tak. A vyhrala nám túto bitku artiléria. Pozor na to. Teraz sa pozerajte na mapu. Ani neviem, jak som to tak rýchlo preletel, ale túto som prešiel, tadeto, až sem som prišiel. A za strašne krátku dobu. Neviem, jak sa mi to podarilo, aj artilériu som zabil. No, tu ma zahliadol T-28 prot. A jeho zabili. Som si radšej počkal, lebo by ma zabil na ráno. Takže preto. Tu sa trošku už posúvame. Čo som aj rád, že som si dal vôbec nejaký dobrý damage. A tu už som chcel napiť prvú artinu. Len to vyzeralo už 100%, že sa mi nepodarí dať dole. Tak som sa rozbehol, že ide za ňou. Takže asi tak. No. A bum. Ještě jeden takový zásah a máme poškozený pás. Ja som fakticky akože rád z tejto bitky. Bola dobrá. Len, lagy. No, pauza. Čo sa týka tejto bitky, tak dosť zásahov som dal a páčilo sa mi na tejto bitke taký taktický boj, že to bola tá originalita toho vodka. To bolo super. Akože komentáre neodpovedajú víťazstvu, ale tak nakoniec som to zvládol, no. Skúsime pretočiť do niečo, dozadu. To môže byť zaujímavé. No. Pretočíme. No, túto skúsim spomaliť. Jak sa vám to bude páčiť, ako aby to vyzeralo epicky. Pozor. Tu je artinka. Už sa teším, jak to vystrelí. Typujem, že už ide vystreliť, takže ešte spomalím. Pozor. Vyzerá to byť pekné. Aj ten kamienok. Jeden si chytím. Náhle prošla přímo skrz. Takže mám to. Trefa do černého. Nabíjám.
No čo sa týka tejto bitky, spravil som tu jednu dosť veľkú chybu. Dosť som sa ponáhľal. Takže neberte mi to tak za zlé, ako videl som, že ostáva minútka, tak tu ma nakoniec zabili. Tak vám to poviem. Bola to chyba. No. To je moja chyba. Už to ide. Tak keď som túto bitku hral, tak viem, čo sa mi stane, takže asi tak. No, poď. Kde to je? Ešte chvíľka. Hľadám v tej časti. Mal ma zabiť teraz SU-100. No tu je. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Na hotovo teda. Bum. A artiléria to dala. Úspešná bitka, že? Jako táto bitka sa mi veľmi páčila, takže mám na ňu dobrú spomienku, takže asi tak. Tak ďakujem za zhľadnutie, ďakujem, že odberáte môj kanál. Až neodoberáte, tak odberajte. Daj mi prosím odber, až teda chceš kúkať tieto videá. A ak to zaujíma moja tvorba trochu, aspoň trochu. No, takže čau.